Toľko delovkou trafil Filipa Bajteka. Ešte Jozef Baláš môže úplne spečatiť výsledok a teraz sa chytá s Tomášom Záborským. Popradský skúsený hokejista doslova zautočil na nitrianského útočníka. Možno tam padla nejaká taká nevhodná poznámka, alebo jednoducho Tomáš Záborský nezvládol záver zápasu. Ťažko pre nás polemizovať, čo sa odohralo v rohu. To vedia iba oni dvaja. Tomáš Hrnka sa teraz hostil pozície diskutujúceho zo strany Corgoňov s Tomášom Záborským, ale už vyzerá, že to rozhodcovia rozpustia. Už by sme nemali byť svedkami žiadnych kontroverzií, tak predsa ešte pozrite sa na túto pestu výmenu, ako vyštartoval Tomáš Hrnka na Samuela Petráša, tak toto sa nám ešte môže zvrhnúť. Je tam Branislav Mezej s Benom Bedkerom. Tomáš Hrnka a jeho veľký hnev nasmerovaný na popradského útočníka štvrtej lajny. Myslím si, že tam padlo nejaké provokačné reči od sama Petráša. A naozaj Hrnka to už nevydržal. Ako vidíme na ľade, ukazuje na neho, takže... Petrašovi bolo aj teraz veselo. A jeho provokatívne gesto smerom na nitrianského robustného hráča. A tu ešte aj nitriansky fanúšik, ale to vy samozrejme nevidíte. Teda Popradský, pardon, nie Nitriansky.